No a teraz pri kráse zostaneme, pretože dievčatá sú nádherne oblečené a takto ich budete môcť vidieť aj počas majstrovstiev Európy v krasokorčulovaní, ktoré sa začínajú v Bratislave budúci týždeň v stredu, potrvajú do nedele. No a Flower Kids, ako sa hovorí týmto dievčatám, ktoré dávajú kvety potom jednotlivým súťažiacim, budú takto oblečené a na svedomí. V dobrom povedané to má Martina Černáková, dizajnérka. Dobré ránko ešte raz. Dobré ráno ešte raz. Dobré ráno. Martinka sa venuje dizajnu tých krasokorčuliarských kostýmov. Ona vytvára a šije a navrhuje takéto kostýmy pre krasokorčuliarky, ktoré idú na nejaké súťaže. Vyhrala tender práve na majstrovstva Európy v krasokorčuľovaní, ktoré sa budú diať už budúci týždeň tu u nás na Slovensku, konkrétne v Bratislave na štadióne Ondreja Nepelu. Čím sa ty necháš inšpirovať, keď tvoríš takéto nejaké oblečenie alebo kostým pre krasokorčuliarky? Čo tam je také dôležité a podstatné? Tak myslím si, že veľmi podstatné je, kto ku mne príde, pre koho tie šaty sú vytvorené, akú choreografiu zvolili, akú hudbu, o čom je ten ich príbeh, ktorý budú prezentovať na lade. Takže to sú tie hlavné parametre, ktoré sa snažím zakomponovať do tých šiat. A tým výsledkom by mali byť vlastne šaty, ktoré perfektne sedia, nebránia pohybu a zároveň teda umocnia celý ten príbeh. No. Je to veľmi pekné, keď na lade je niekto oblečený tak zdám, že sa nádherne ligoce, je to pekné aj pre oko. Ale nie je to, dajme tomu, trošku nebezpečné, tie kamienky, predsa len keď krasokorčuliár spadne, či sa nemôže poradniť? Aj na to musí myslieť dizajner? Určite áno, ale myslím si, že pri týchto šatoch, ktoré vznikajú, že tam to nehrozí, že naozaj vždy dávam extra pozor, obzvlášť, aby niečo nespadlo z tých šiat, pretože za to sa strhávajú body na súťaži. Takže veľmi na to dbám. My sme veľmi radi, že prišli sa k nám prezentovať mladé krasokorčuliarky. Kto vie, možno, že aj nejaké budúce majsterky Európy. Dievčatá, no povedzte nám, ako dlho sa venuješ napríklad ty krasokorčuľovaniu? Ja už 6 rokov. Už 6 rokov. Koľko máš na sebe modrín? No, dosť veľa. A boli to, keď pri nácviku, keď pri tréningu spadneš? No, trošku, ale keď ste už na to zvyknutá, tak už to ani neboli. Ale stojí to za to, je to krásne. Nie je vám potom na ľade zima v takýchto šatách? Ani nie. Ani Po nie. čase, keď si zvykávame, tak už ani nie. Dievčatá, my vám budeme držať palce, nech sa vám darí, samozrejme nech sa darí aj všetkým tým krasokorčuliarom, ktorí sa zúčastnia majstrovstiev Európy a vlastne o nich sa ešte budeme v dnešnom teleráne po 8 rozprávať. No a u športovcov je to tak, že vydržia toho veľmi